To bude hlivový perkel. Máme nachystané hlivy, pekne sme ich pokrájali. A teraz k cibulke pridáme hlivu. Čo robíš? Neviem ani sám. Miešame hlivu na panvičke. A takto Ondrik šikovný miešá. Miešaš? Odlejeme vodou. Tak a teraz to zavrieme a podusíme 30 minút. Ja tu mám takéhoto pomocníka k tomu. Čo si teraz robil? Dával som kyslú a dochuťovacú smotanu a teraz som dal 3 polievkové lyžice múky. Akej múky? Hladkej. Ondrik pekne vymiešal kyslú smotanu na šľahanie a 3 polievkové lyžice hladkej múky. A teraz si pripravíme vodu na tieto cestoviny. Nazývam to chodník slávy, pretože sú ručky pekne vyukladané.